Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som vám chcel ukázať a spraviť reklamu e-shopu Môj maskot, čo je vlastne pozicovná kostýmov a maskotov. Mňa zaujímajú masky a pánske kostýmy, gumové masky a pánske kostýmy. Odkaz link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, aj keď ja z týchto videí nič nemám. A zadarmo mi nikto kostým nedá. Je tu aj video, na ktorom je Batman, Hulk, Iron Man a títo superhrdinovia. Ponúka kostýmov Captain America, Iron Man. Majú tu veľa kostýmov, napríklad kostým Zora, teda Supermana. Tak vám veľmi odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Tuto máte kostým Iron Mana. Kostým Iron Patriot, kostým Batmana. Ja by som veľmi chcel nejaký kostým s plášťom, preto som veľmi chcel kostým Zora alebo Fantoma Opery, alebo taký kostým, čo má vlastne aj plášť. Súčasť kostýmu je aj plášť. Majú tu aj takýto kostým Dracula z rozprávky Hotel Transylvania. Veľkosť od S až po XL. Nohavice, kosela, plášť. Zadarmo mi také nikto nedá. A majú tu veľmi veľa kostýmov, ktoré veľmi odporúčam. Odkaz link si nájdete pod videom. Aj s kontaktnými údajmi, ako je telefón a e-mail. Je tu aj kostým generála Grievousa zo Star Wars. To je pekný kostým. Overall s plášťom a gumová maska. Majú tu aj dámske kostýmy. Tak vrelo odporúčam e-shop Môj maskot. A keď ja z týchto videí nič nemám, tak to by asi bolo všetko. Tak vám veľa odporúčam, všetko potrebné nájdete pod videom. Tak vám ďakujem a prajem vám všetko dobré a lúčim sa s vami. Ahojte, čaute, majte sa.